celé roky bol zavretý v archíve. Kde je 25-ka? Nebola tam. Sean O'Connell poslal telegram. Svet. Tento mesiac vychádza live posledný krát. Poznal iba zo stránok časopisu. Dúfam, že schválite negatív číslo 25 na obálku. Ale jedna stratená fotografia. Choď, vyrieš ten prípad. Všetko zmení. Ben Stiller prestane snívať. Kde pristaneme? Nikde! A zažije najväčšie dobrodružstvo svojho života. Tajný život Waltera Mittyho. V útorok o 20:45 na Pluske.